Zdravím vás ľudia. V dnešnom videu som si pre vás pripravil môj vlastnoručne vytvorený v prezentácii PowerPoint protokol, ako byť shredded sick, lebo proste všetci chceme byť ten ripped, checked, primed physique, David Late physique na leto, nech môžeme proste mugovať. Mám túto prezentáciu, takže ak sa vám bude páčiť, dajte like a follow. Budem sa to snažiť robiť čo najkrajšie, lebo som hladný, smedný a ráno nič som nejedol. OK, takže na prvom slajde tu máme hneď moje meno, kto to vytvoril a že vlastne o čom to celé bude. Tam máte názornú fotku, čo som dokázal menej než mesiac. Väčšina z toho bola voda, I guess, ale proste to je jedno. Bol som. Na prvej fotke som mal 83 kg a na tej druhej mám 77, to mám teraz a snažím sa katnúť ešte 75. You know, už je to victim weight. Who gives a f***? Dôležité je sa nehambiť si dať dole tričko na pláži. To je všetko, na čom záleží. Máme tu so pár týchto pilierov, to je vlastne obsah tej prezentácie, o čo nám bude nasledovať. Tam je cardio, aj split, blablabla, box maxingu do toho, lebo však musíme sa o sebe starať aj do ksichtu, nielen na physique wise. Prvý pilier mám body fat. Takže logicky, aby sme boli shredded, tak to ide s tou price toho byť nízky body fat. Musíte byť ochotní obetovať tie čísla tej váhe a proste zhodiť tie kila. Ideálne nech to nie sú vôbec žiadne svaly, lebo cieľ tohoto bude prezervovať muscle mass a efektívne paliť tuk, lebo všetky tie svaly, čo ste ťažko budovali za tie roky, chcete si ich udržať na tom tele, ale chcete aj zase vyzerať dobre. Nikoho kurva nezaujíma sila. To, že vám trochu padne sila alebo bude stagnovať veľmi dlho až do leta, že sa nebudete vedieť posunúť, je úplne normálne. Lebo nie ste v surpluse kalorickom, takže nemáte vlastne z čoho rásť a zväčšovať sa, vy chcete iba udržiavať to, čo máte, ale spraviť to vec prezentovateľné tým, že katnete na tom body fate. Iba gymstelové sa zaujímajú o silu. Koho zaujíma, že máš vysoký bench, keď si dáš dole tričko a nemáš tam tehličky. Alebo ždily. All around the place. Česujte aesthetics a buďte si OK, deficit. Ako efektívne spáliť tuk bez toho, aby sme prišli od svaly. Kalorický deficit, to je jednoduché. Nájdete si svoje maintenance kalórie, čo je vlastne kalórie podľa vašej výšky, váhy, pohlavia si nájdete koľko kalórií treba, aby ste si udržali tú váhu, ako máte teraz. Ak idú týždne a týždne a týždne, mesiace, tak si budete odoberať z tých kalórií. Toho maintenance budete znižovať. Musíte začať zľahka, lebo nie každý má taký silný will, ako ja napríklad, že ja som proste mohol si katnúť kalórie straight minus 500. Prvý týždeň, ja som to zvládal, lebo ja som začínal proste chudý a mal som výhodu toho, že malo som jedol. Nie každý to takto zvládne. Robí to kardio, do toho ešte ten high frequency split mať a všetko toto. Niekto to preferuje steady and slow. A to je v pohode. Ak sa dostanete tam, kde chcete byť, to je jedno, ak ste tam dostali, hlavne, že ste tam. Carbs bude veľmi dôležité, lebo tiež chcete z toho fitka aj niečo mať, Takže nie, že si ráno popnete všetky vaše carbs a do konca dňa vám už nič nebude dostávať. Chcete si všetky vaše carbs šetriť pred tréningom a po tréningu. Tam to je nejak moc science-based lift, že nejaké glycogen restores a veci, proste jedzte carbs pred vašim liftom. Ja som si teraz v poslednej dobe obľúbil oats, proste ovsené vločky s medom, je s pred tréningom a je to tie svaly naplní a nie ste taký flat, to nechcete, to znižuje sebavedomie a cítite sa malý, to nechcete. Ale počas tohoto všetkého chcete udržiavať high protein dietu, aby ste si držali tú svalovú hmotu, čo ste nabrali. 2 gramy per kilogram vašej body weight, to si vypočítate, to fakt zvládnete, otvoriť tú kalkulačku a napočítať si to. Jedzte toľko bielkovín. Nielen, že si udržíte tú silu, ale aj tú svalovú hmotu. Kardio. Dôležité si zapamätať, kardio je iba nástroj a nie je to samotná dieta. Dieta bude oveľa dôležitejšia ako nejaké kardio, čo budete robiť. Alebo je to necessary preto, aby ste boli sick, shredded physique like prime David Late. Proste bude to treba. Budete robiť každý jeden deň to kardio, čo budete v tom
končíme. A kľudne aj na tých rest dayoch to robte. Prečo nie? 30-45 minút a budete incline 12 a speed 3. Najideálnejšie, čo si môžete robiť, lebo chcete si udržiavať heart rate nízko, alebo tak 60-70% vašeho maximálneho heart rateu, a to sa nazýva zóna 2 heart rate, kde nepálite ešte proteín a vašu svalovú hmotu. Proste pálite tuky pre zásoby. Alebo tie carbs, čo ste si dali pred tým tréningom. To chcete. Ale ideálne carbs si miníte na ten tréning a na kardiu potom budete páliť už ten tuk, lebo carbs ste minuli na ten tréning. A ten incline vám k tomu pomôže dostať sa na ten ideálny heart rate pre to pálenie toho tuku. S tým speedom 3 to nebudete nejak extra preháňať a bude to zvládnutelné pre každého. To fakt zvládnete tú pol hodinu až 3/4 hodinu na tom páse každý jeden deň. Obľúbujem si robiť vlastnuté morning cardio. Nechcete ísť viac ako 60 minút, to je max, čo pojete. Potom už to môže zvyšovať váš kortizol a to nechcete. Nejaký za science lift tam do toho, moc vedecké to je, fat oxidácia a takéto veci. Je to dobré pre vás, proste to robte. Nechcete to robiť intenzívne, takže len chôdza. Ideálne do kopca, keď ešte pôjdete. Ďalšia vec, čo je veľmi dobrá podľa mňa, a začal som to tiež robiť ako úplne autista. Ak máte doma proste ten walking pad taký, čo je strašne vlastné, to nájdete za 100 €, I guess. Ja to nemám osobne, ale to sú digestion walks. Po každom jedle sa proste budete prechádzať po miestnosti 10 minút do kolečka. Ste dali signál tomu telu, nech začne tu žalúdku niečo fungovať a tráviť to, čo ste práve do seba dali. Nielen, že to bude kozovať menší bloating, čo chcete byť proste deploated all the time, lebo proste tiež mi to povedal, že to je dobré, tak to chcete. Môj split, ja robím momentálne high frequency low volume high recovery split, čo je v preklade do ľudskej reči upper lower rest. Well, toto je diskutabilné. Ak to budete toto zvládať, čo ja robím, to nie každý počas toho deficitu, s tým každým kardiom, s tým fastnutým kardiom, s tým cvičením brucha skoro každý deň. Ak ste slabí, tak to nedáte. No, nebudem si klamať. Ja to zvládam, ja som s tým pohodný, mňa to baví. Fitko je proste moja vášeň, I love. Som povedal low volume. Robíme jednu sériu do zlyhania. Na väčšine cvikov. Tá jedna séria vám fakt stačí. Ak ešte robíte 2026 3 až 4 série do zlyhania, get the fuck on. Čo tu robíte ešte? Toto není toto 70s, kde Arnold robil 6 sérií na chrbát. That. Well, možno ste zmetení, čo znamená kurva 1 VX3 RIR 1 warm-up s 3 reps in reserve. Takže idete vlastne s nejakou nie až úplne nízkou váhou, taká, čo vám dovolí si nechať ešte 3 repy v zásobe a to máte warm-up. Potom si dáte pauzičku, 2-3 minútky a idete all out jeden set. Failure. Vyššia váha. Ups, ale ty si tak voláš, toľko ľudí skipuje. No fakt, že ups je prvé to, čo si nám žena všimne, keď si dáte dole tričko, proste, že tam máte pekáč, buchet, to nikoho nebude zaujímať. Chcete tam mať stone, hard rock ups. Takže cvičnete ups a moje obľúbené cviky na upsu, cable crunche 3 sety do zlyhania a Russian twisty. Nech tie obliques nepredpadnite pre obliques, anti-obliques propagandu, lebo vás snažia iba prejavovať na váš downfall. Ak si dobre vytrenujete obliques, budete mať také veľa jedy, jak mám ja. To budete si tak sexy. Čo vás vlastne robí aesthetic? Čo sú vlastne najviac aesthetic veci na mužovi? To je úplne jednoduché. Široké ramená, dobrý V-taper, popping, proste laty spredu nech sú vidieť riadne, V-liney na slim waist, to je všetko. Máte tam názornú ukážku, som vám to tam nakreslil. Pozrite sa na Prime Jeff Seed, to mal koľko, 19 rokov mal vtedy, a jak vyzeral chalan. Holy shit, tak nikdy v živote nebudem vyzerať, ale nevadí. Môžeme sa k tomu aspoň trošku priblížiť. Nepotrebujete veľké ruky, aby ste boli aesthetic. Všetko je to väčšinou iba o frame, to, že máte ten dobrý V-taper. V-taper je základ toho byť aesthetic. Ale ak proste váš štartujúci bod, že ste úplne tlstý alebo úplne chudý,
a spravíte hociakú vlastne zmenu, že si vybudujete trochu tie ramena, aj keď máte na frame alebo nemáte zrovna najmenší waist, tak vám to pomôže. A budete určite atraktívnejší. Takisto, ako je dôležité to cvičenie bielkoviny, carbs a kardio a všetko toto, takisto je dôležité recovery. Lebo bez spánku alebo proper recovery nebudete proste šrnieť, Veci sa nedieje práve počas dňa, ale počas noci, kedy by ste mali spinkať, Že môžete brať melatonín, magnézium, to beriem ja a tie spinky sú úplne. A dôležitá je hydrácia. Píte elektrolyty, píte užitočnú vodu. Môžem spraviť video samotne iba na elektrolyty, lebo tam sa toho dá veľa povedať. Ale kúpte si elektrolyty. Ďalší slide máme Lux Max Sync, Predsa musíme vyzerať kurva dobré do tváre, lebo o čom je dobrá fyzika, keď vyzeráte ako úplný čar. Normálneho človeka veci, čo môžete so sebou robiť, je sa asi reálne opáliť. Názornú ukážku, čo spravia vlasy s vami a nemať vlasy a nebyť opálený. Vyzerá tam ako úplný spôsob, sa musíte vedieť dobre obliekať. Tak už mimo fitka, tak vo fitku. Nájdete si niečo, čo mečuje váš vibe a idem na taký skôr aký tmavý, väčšinou oblečení mám tmavý však. Ďalšia vec, čo bolo ťažká pilulka prehltnúť je, že holic je celé telo, není gay, ale je to peak aesthetics, ako dosiahnuť definíciu najviac peak. Také zarastám ako všade. A holím si celé svoje telo. Už aj nohy po novom. Proste buďte trošku ľudia vás budú súdiť regardless, čo budete robiť, tak aspoň robte, čo chcete. Ale k tomu oblečeniu, ak by ste mali záujem či veci Vitka, tak navštívte Verves Store s kódom Oliver. Ale to bude za mňa všetko. Ak ste ostali nakoniec, ak ste mali tú trpezlivosť so mnou toto poverať, tak vám gratulujem. Dajte mi follow, like, nakupujte cez môj kód oblečenie. Ak máte hociaké otázky alebo odporúčania, napíšte mi to do komentárov, do DMs. Ja som open všetkým suggestions.